What's up? To iba takto naklikám. Takže čaute nového videa. Dneska vám chcem ukázať stránku Polygo.bet, kde ak máte Prime na svojom Steam účte, prihlásite sa sem so Steam účtom, dostanete zadarmo euro. Ja som ho práve minul, lebo som si to mohol dovoliť. A stačí, keď zadáte sem, do bonusy zjete a zadáte sem do promokód kód MAJO10, lebo som Marian Kotleba, takže mali by ste to ceniť, dáte Activate, ja už ho mám aktivovaný, takže mi to nepôjde. A dostanete od 1 € až po 5 €, podľa toho, či máte Steam alebo nie, a či máte Prime. A môžete v kľude minúť na rulete, potom tu máte Crash, potom tu máte sloty, extrémne veľa ich tu je. Fakt, nechcete hrať na ručku, lebo potrebujete stále VPN-ku, toto je asi najlepšie, lebo je to dostupné všade. A majú tu tak veľký výber tých automatov, Big Bassov napríklad, extrémne moc toho tu majú, takže určite sem dojdete. A ak nechcete nič robiť, iba chcete zadarmo euro alebo 5, môžete to ísť v kľude vybrať, napríklad do CS:GO skinov, alebo do peňazov. Neviem, či to je minimálne, je tu asi inak nastavené, ale v CS:GO skinoch to je úplne jedno, konec tam môžete vyberať do 5, čo chcete, alebo do eura, podľa toho, čo dostanete. A to je asi všetko, no. Takže to som vám ukázal, dajte sa cez promokód. Ak tam bude aspoň 20 ľudí, dajme tomu, tak i hneď dávam giveaway o to, čo vy chcete, napríklad do 10 €. A tak no, takže kód MAJO10 sem v bonusy s promokód MAJO10. Majte sa krásne a čau.